Toto je dobrá otázka. Žialia Oproti už išla ďalšia. na neho matky jeho detí? A ja... Žiarlia na neho, to znamená, či na teba žiarlia matky tvojich detí? To sa treba spýtať matky mojich detí, ale ja si myslím, že... Ale keď tak čítam bulvár... Niekedy, áno, tak niekedy je to možno kvôli tomu statusu nejakému, niekedy je to možno kvôli majetku, niekedy je to možno kvôli, ja neviem, prestíži, že aj ja je ukážem, vieš, čiže to sa ťažko dá povedať, že či to je kvôli mne. Ano? Dobre, a teraz čo s tým súvisí, to ma zaujíma, v podstate to zaujíma aj ľudí, či tie matky medzi sebou bojujú, či súperia o tvoju priazeň alebo pozornosť. Nie, takýmto spôsobom nie, to som nezachytil, že by takto... Lebo viem, že chodíte aj viacerí spolu na dovolenky, že viac detí, viac matiek. To všetky sú v pohode, keď idú spolu? Nie všetky spolu vychádzajú. Tak, nikto nevychádza s Barborou Richterovou, napríklad. A je divné, že? Ale napríklad sú také, ktoré spolu normálne komunikujú, vychádzajú. Vieš, čiže oni si zoberú decka a vyberú sa do Rakúska, do Family Parku, áno, alebo sa stretneme niekde v Dubaji spolu, tak nie je problém. Že sú také partie? Áno. Ja keď som postrehol, tak sú také partie aj medzi tvojimi deťmi. Ale to je asi tým vekom, že staršie sa viac kam... Staršie, Vaneska, Saška, Esterka, to je taká prvá úderka, tých najstarších. Tí tak spolu držia a bijú bandu. Potom je taká ďalšia vrstva, tých starších, teda... A chalani, alebo... Aj tí mali potom, tí menší. Je tam Sárka, Borko, to je ďalšie, a potom sú tí menší, ako je Christian, alebo Alex. Tí tak nejako spolu, ale Markus, áno, ten sa k ním pridáva, aj keď ešte akože prťavý, áno, ale on sa k ním veľmi hlási. Zaira s Kiarou, čiže toto bijú tak jednu takú bandu. Títo sú tak, samozrejme, malinké deti, ktoré ešte nechodia, alebo ktoré ešte len sa narodia o 2, o 3 roky, tak tie sa ešte s nimi nekamarátia.